Áno. Kde rozprával si sa s tou malou ovcou, čo má tieť mobil? Aj nebača. Už týždeň s nikým neprehovorila. S ostatnými sa nehrá, keď som jej minule kožúštek stríhal, ani mi do očú nepozrela. Jo, zlá vec sa jej stala. Jednému vlkovi mladé mesko zachutilo. Na našu malú ovečku si zuby brúsil. Joj, začal si s ňou na tom čete každý večer písať, že bude jej najlepší kamarát a nech mu o sebe všetko prezradí. A nedajme, aby o ich priateľstve nikomu nepovedala, že to bude ich tajomstvo. Potom jej nabil kredit do telefónu a dostala aj drahé tričko. Odkunde, starý? Zľúbil jej nový mobil, keď sa s ním stretne pod lesom. Pľuha vec jeden. Vary tam len nešla. Báver ušla. V košiari všetkým klamala, že sa ide s ovečkami od susedov pohrať. Nebyť poľovníka skončí zle nedobre. Hneď idem za ňou, bača. Nenechám ju v tom samú. Dajte si pozor na každého, kto chce, aby ste zatajili vaše internetové kamarátstvo, dáva vám darčeky alebo láka na stretnutie. Nebojte sa o tom niekomu povedať.